September bol vandrovkový. Chystali sme 15. ročník Karpatskej vandrovky a prihlásilo sa naň množstvo turistov a dobrých ľudí. Spoločne nás vandrovalo 253 a užili sme si skvelé počasie, milé momenty na trati a príjemnosti v cieli. Ale čo je najdôležitejšie, vyzbieralo sa 10 000 eur, ktoré pomôžu zrealizovať dôležité projekty na východnom Slovensku. Ďakujeme partnerom a viac o tohto ročnej vandrovke čítajte na webe. Po letnej pauze sme späť s podcastom Dobré správy z východu. Hostkou 30. časti je Alena Vachnová z nadácie Dedo, ktorá sa roky venuje ľuďom bez domova a pracuje na tom, aby sa bezdomovectvo ukončovalo a nie len manažovalo. Ako sa jej to darí? Začiatok školského roka je u nás spojený s programom My Machine a odštartovali sme už 9. ročník. Ešte stále sa do ňoho môžu prihlásiť študenti vysokých škôl, ktorí chcú realizovať bláznivé detské sny, získať zaujímavé kontakty a do životopisu veľmi potrebné zručnosti. 20. septembra sme v Košickom kultúrparku zažili extra dávku kreativity, radosti a vzájomného obohacenia sa. Módnu show Stred pnutie organizovali Usmej sa na mňa a Helmut Bistika, aby upozornili na to, že nie je nič krajšie, ako keď sa stretávame bez pnutia, predsudkov a ponižovania. Kostýmy vytvorili ľudia so znevýhodnením spoločne so zdravými kamarátmi a kamarátkami a predstavili ich na veľkej módnej show, ktorú sme financovali cez náš grantový program Magna pre región so spoločnosťou Magna. A toto je naše nové video k programu pre ženy. Chceme ním zrozumiteľne ukázať, prečo je dôležité podporovať ženy z marginalizovaných rómskych komunít v tom, aby si našli a udržali prácu a aby rozvíjali svoj osobný rast a sebavedomie. Pretože ženy, ktoré žijú vo vylúčení, si často neuvedomujú svoje kvality ani možnosti. Toto boli highlighty septembra v Karpatskej nadácii. Pre viac info sledujte náš Facebook, Instagram, LinkedIn alebo novinky na webe karpatskanadácia.sk.